too much for me. Sometimes I wish I was dead. Wish I was dead. Toto bola menšia skromná ukážka herného portálu hellside.eu pre herný server Inactive Roleplay. Táto skromná ukážka nám ukázala nejaké tie skripty, ktoré obsahuje tento herný mod. Je to tak maximálne ukážka 5% z toho celého herného módu, je tam oveľa viacej skriptov, ktoré sú vytvorené priamo mnou. A máme v pláne natáčať aj viac videí z Inactive Roleplay, ale zase musíte brať potaz aj to, že nedokážeme akože trepať do videoklipu všetky skripty, ktoré sú tam vlastne už. Takže budem to byť tak postupne po častičkách menších, po maličkých kúskoch, aby sme dokázali vlastne vám ukázať, čo náš herný mod obsahuje, aby sme vás hráčov vedeli práve zaujať, pretože máme v pláne byť trošičku inakší herný projekt než ostatné herné projekty. Ale o tom by som potom chcel spraviť taký menší podcast, alebo skôr by som spravil také menšie vyjadrenie, že prečo vlastne budeme inakší než ostatní autori herných módov a takto. Takže viac menej to je to, čo som vám chcel zdeliť. Dúfam, že sa vám mini teaser páčil z Inactive Roleplay pre herný portál hellside.eu. A pevne dúfam, že sa vám to zapáčilo a samozrejme viacej vývojov a podobných vecí nájdete na našom Discorde. Discord viete nájsť na našej webovej stránke hellside.eu. Odkaz na našu webovú stránku budete mať pod týmto videom. Bol by som rád, keby ste sa pridali a pozývali vašich kamarátov. Herný server je ešte v developu a bude developu ešte nejakú tú dobu. Musíte zobrať akože si k srdiečku, že ten server vlastne je ešte v demo mode, takže sa nám ešte tak pracuje. Bude sa mu pracovať asi tak ešte možno 2 mesiace, možno ešte 3, to sa ešte nevie. Ale samozrejme, môže to byť aj kľudne skôr, toto som povedal, lebo tak náhodne tie čísla. Ale osobne si myslím, že to môže byť kľudne aj do tých 2 mesiacov, ale zase o tom potom sa môžeme povyprávať. Samozrejme, čítajte oznámenia na Discorde, tam sa potom dozviete všetky informácie ohľadom otvorenia serveru a iných vecí, ohľadom náborov na admin team a tak ďalej. Takže to je z mojej strany všetko. Dúfam, že sa vám to zapáčilo, že vás to tak zaujalo a keď budete mať čas, tak sa môžete hocikedy pripojiť na náš Discordový server, spraviť si whitelist a nič už potom vás povedať nemôžem, pretože už si iba budete užívať herný server. Ďakujem.